Čiže vlastne vieme, prichádza za nami nejaký klient, hovorí, že má unikátny nápad a my to vieme dokonca fakt, že v rádovo v minútach vieš researchovať veci, čo predtým si fakt, že googlil hodiny. Teraz ten research je extrémne rýchly. To, čo sa nám strašne ako keby osvedčilo a odporúčam aj ostatným je, že tvorba akýchkoľvek konceptov a špecifikácií je výrazne rýchlejšia. To znamená, my máme natrenovaných svojich agentov, ktorým vlastne vedia, ako má vyzerať dobrá špecka na základe našich dát, ktoré sme si tam nafidovali. A jednoducho na základe toho vieme, aj keď nám klient napríklad dodá a určite to poznáš, že tie zadania sú rôznej kvality, hej, niekedy od pár odrážok až hej, že bude dobre. Od pár odrážok po naozaj, že desiatky strán, ale vlastne my si to potrebujeme preložiť do svojho jazyka a niekedy aj vlastne poukázať na tie veci, ktoré tam nie sú zrejme. To znamená, že teraz naozaj ten agent to dokáže ľahko prepísať, ľahko vyštruktúrovať a zároveň rovno vie povedať, a toto všetko tu chýba, alebo toto nás bude zaujímať a vlastne pripraviť sadu vlastne úvodných otázok, ktoré ty vieš v podstate instantne vrátiť na klienta a hneď sa dopytovať ďalej. Tak ja si nemyslím, že AI nahradí tých ľudí, ale vlastne kolega to tak pekne povedal, že nášho, povedzme, analytika nenahradí AI, ale nahradí ho analytik, ktorý vie dobre používať AI. Hej, a to isté platí pre dizajnera, pre developera, pre projekťaka, pre každého. Čiže že ten človek tam vždy bude podľa mňa potrebný a ja si myslím, že tá pridaná hodnota je veľká, ale ak teraz je niekto rezistentný a ujde mu ten vlak a ostatní nebudú, tak ten rozdiel bude znásobný.